Pokračujeme podľa schváleného programu bodom číslo 3. Uvediem tento bod. Ako je nám všetkým dobre známe, mesto Vranov postavilo tzv. zelený priemyselný park. Tento park bol kolaudovaný v januári v roku 2009. Prešlo teda niekoľko rokov a nedarí sa nám do tohto parku zabezpečiť zamestnávateľov, investorov, napriek tomu, že deklaroval aj môj predchodca, aj sami viete, že v priebehu minulého roku som vás informoval o viacerých jednaniach, ktoré sme mali, či už s konkrétnymi firmami, či s ministerstvami a dokonca aj s podnikateľskými subjektami, ktoré sa zaoberajú touto činnosťou, samozrejme s agentúrou Sariou. Musíme konštatovať, že naozaj sme v takej situácii, že nemáme momentálne žiadneho konkrétneho investora, ktorý by už bol schopný zahájiť činnosť parku. Rokovania samozrejme prebiehajú, ale najhoršie na tom je, že ten priemyselný park nebol urobený dobre, o tom sme sa už rozprávali. Jeho handicapom je, že nie sú vysporiadané všetky pozemky, ktoré sú v parku. Mojou snahou je, a začali sme jednania, aby sme vymenili s vlastníkmi, ktorí sú tam a ktorí nechcú nám odpredať, aby sme pozemky vymenili tak, aby sme mali pozemky my v celku, zhruba 12 hektárov, a oni, aby mali svoje pozemky vedľa seba, pretože oni majú zhruba o výmere 4 hektáre. Celý park má 16 hektárov, takže tie jednania sa zatiaľ vyvíjajú sľubne. Ak by sa nám toto podarilo, mali by sme k dispozícii plochu, ktorou vieme, my môžeme ešte počas platnosti zmluv samozrejme disponovať aj ich pozemkami, ale nemáme ich vo vlastníctve. Ale moja ambíciou je, aby sme mali vo vlastníctve v kuse 12 hektárov a ďalšie 4 hektáre, ktoré majú vlastníci, aby sme mali k dispozícii na základe nájomných zmluv. Ďalším vážnym momentom je, že záväzok náš voči Sariu je zhruba do januára 2014 vytvoriť pracovné miesta v tomto parku. Sú to nejaké necelé 2 roky, preto situácia je naozaj veľmi vážna. Z toho dôvodu sme v jednaní s pánom Rotiersom, ktorý prišiel dneska na zastupiteľstvo, odprezentuje svoju činnosť, pretože má dlhoročné skúsenosti s touto činnosťou a odprezentuje, za akých podmienok by bol ochotný s nami spolupracovať na tejto činnosti. Takže odovzdal by som mu týmto slovo. Ďakujem, pán primátor. Ďakujem, pán primátor. Ďakujem, pani dámy, za tento možnosť prezentovať naše služby. Naša firma existuje od roku 2001. Osobno som pracoval v viacerí krajiny na východ a stredná Európa. A základne tento prax som založil firma EIC, Eastern Investment Center, čo je poradca pre nielen zahraniční investori, len tiež domáce investori, aj mesto, aj obci, čo majú záujem spolupráce zahraniční investori. Začínali sme rok 2001, keď jeden alebo náš prvý investor potreboval nejaký priemyselný park a sme musel povedať, pretože sme len aktívne a najviac aktívne na východ Slovensko, sme museli povedať priemyselný park, rok 2001 neboli veľmi známe na Slovensko, mimo Lozorno, kde bol Volkswagen, a sme sa spojili s pánom Jožko Konkuli, Jozef Konkuli v Kechnec,
kde on potreboval dve investory, aby mohol spýtať vláda Slovenskej republiky na štátny pomoc o infraštruktúr v Kechnec. My sme podpísali zmluva s pánom Konkoli a sme začínali 2001 Kechnec priemyselný park. Dnes tento priemyselný park má okolo 15 zahraničí investorí, viac ako 3000 nových pracovných miest. A samozrejme, my sme potom pokračovali rok 2009 otvoriť Šaca priemyselný park hneď vedľa US Steel v Košiciach. A rok 2011 Haniska priemyselný park Prešov s pánom Hagery, pánom Raši. A musím povedať, keď pozerám trošku naspäť ohľadom zahraničnej investície na Slovensko, od rok 2001 do 2006 sme mali okolo 10 do 12 zahraničných investorí ročne ako firmy, čo investovali na východ Slovensko. 2006 do 2010 boli viacerí faktory, finančná kríza, koalícia, čo bol niekedy áno alebo nie akceptovateľné pre tých zahraničných investorí a tak ďalej. Sme mali veľmi málo záujem a musím povedať, teraz od roku 2010 do dnesnej dátum evidujeme viac ako 40 zahraničných investorí, čo majú záujem investovať na východ Slovensko. To znamená, ani Kechnec, ani Šaca, ani Haniska, ani iné parky, čo môžeme ponúknuť, bude stačiť, aby investori mali svoj priestor a mohlo začínať investovať. Naše služby pre tí investori sú rôzne, od realitná služba, pretože prvé otázky je samozrejme, kde investovať. A druhý je startovací balík, keď zahraničný investor chce začínať, on je úplne nový a potrebuje, aby dostal balík služby, čo mohol začínať hneď jeho aktivita. Pripravujeme štátny pomoc pre tí zahraničných investori a ako vy viete, samozrejme, štátny pomoc je dosť intenzívne pripojené na lokalita. Niekoľko lokalita na stredné alebo západ Slovensko. Nemôžete ako zahraničný investor dostať štátny pomoc. A my kombinujeme lokalita, štátny pomoc a ďalšie otázky, čo môžeme riešiť pre ten investor. Development premyšlených parkov, to je samozrejme, čo sme ponúkli tých 3 alebo 4 prechádzajúci obci. A toto je samozrejme topik tento dnesne diskusia. A výstavba na zelené luky alebo prenajom, to robíme spolu s medzinárodnými developeri, čo majú o tom záujem niečo ponúknuť, keď investor nemá záujem sám stávať. Vieme tiež cez partnery medzinárodné organizácie stávať hale a oni budú za 7, 10, 12 rokov prenajať. Na Slovensku, keď sme začínali, boli staré haly, veľa staré haly v dispozície. Teraz tí staré haly sú obsadené a jediná možnosť pre zahraničný investor aj domáci investor je stavať niečo nové na Greenfield. My sme predali posledné 10 rokov viac ako 15 Brownfield, staré haly pre zahraničné firmy. Ja myslím nejaké 30 alebo 35 haly, nový haly sme stávali pre nový investor. To sú také standardné služby od realitná činnosť. Štátny pomoc, ako viete, tu vo Vranov investor má právo dostať 50% štátny pomoc. Samozrejme, nie je to len zadarmo, musí za to otvoriť nový pracovný miest. A my sme posledné 10 rokov mať okolo 15 schválené žiadosti o štátny pomoc cez ministerstvo hospodárstva. My pripravujeme ten žiadosť, posudok čakáme potom od Sario. Sario to pošle naspäť na ministerstvo hospodárstva a ide tam na rokovanie vláda. To je štandardný krok. Štátny pomoc tu vo Vranu má intenzita 50%. A môže to byť rozdelené na cash pre nehnuteľnosť a stroj, cash pre nový pracovný miest, dánový úľava alebo kombinácie za tí tri možnosti. Cash pripravujeme EU fondov, ale to je samozrejme, keď tí firmy sú pokračované.
Napríklad teraz jeden pre Slovensko investor blízko v Ráno sme riešili jeden kaštiel, čo dostal štátny pomoc na jeho rekonstrukcia. Startovací balík, to je viac pre tí zahraniční investori, to teraz nemusíme o tom diskutovať. Greenfield výstavby alebo dlhodobý nájom, tam sú, ako som vám povedal, viacerí partneri, čo pracuje spolu s nami, čo vie stavať hala do 3-4 mesiac, pretože tí investori raz, keď majú to schválené, chcú do 4-5 mesiac otvoriť nový pracovný miest a nie viac samozrejme stratiť čas. Prvý, čo sme robili na Slovensku ako investície, to bol firma Gilbos v Kechnec priemyselný park vedľa Molex. To bol rok 2003. Kúpili 5 hektár v Kechnec a celková investícia, to bol samozrejme málo, to bol len začiatok 3 milión eur a 50 nových pracovných miest. Keď počítam do dnesnej dátum bývalé projekty, čo sme začínali na východ Slovensko, sme okolo 8600 nových pracovných miest, čo išli cez naše firma. A máme teraz za tých 40 firm, čo majú záujem investovať na východ Slovensko, okolo 12 000 nových pracovných miest. Chcem to povedať, pretože samozrejme naše cieľ, to je typický naše cieľ, aj v Polsku, v Rumunsku, v Ukrajine, v Slovensko nie zoberáme za celý krajina, ideme na jeden oblast, tu na Slovensko, len na východ Slovensko. A to má svoju výhoda samozrejme voči organizácie ako SARIO, čo ponúkuje celý Slovensko a kde niekedy priorita je viac na západ ako okolo Bratislava, ako na východ. My sme trošku inak a toto chceme vám ako mesto Vránov ponúknuť. Toto je harmonogram typický pre Greenfield projekty. To sú staré haly, čo sme predali od VSS v Košiciach pre ďalšie firmy a tak ďalej, tak ďalej. Svoj harmonogram, to presne definované na ten zahraničný investor, aby vedel od prvý deň, kedy môže začínať výroba. Referencie všetkých krajín, dokopy sme začínali viac ako 100 projektov. A na Slovensko sú tu firmy, čo začínali v Košice, Kechnec, Tornala, Vrábl, Kežmarok, teraz Prešov, veľké investície pripravujeme a tak ďalej. A môžete samozrejme bez problém kontaktovať všetko primátory na tej obci alebo meste, aby ste mal istotu, sú spokojné od našej spolupráce. To je skôr všetko. Polovice tých firmy dostali štátny pomoc, čo je samozrejme pre východ Slovensko, dokedy diaľnica nie je úplne skončená. Jediný veľké ďalší plus, aby investor tu prišiel. To je skôr všetko, ja myslím, od mojej strany. Chcem vám poďakovať za táto možnosť prezentovať naše spolupráce, potenciálne spolupráce. A keď máte nejaké otázky, som v dispozícii. Ďakujem. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Na úvod by som po prípade povedal ešte pár slov ja. My sme o tejto možnosti vzájomnej spolupráce a teda obchodného vzťahu medzi touto firmou a mestom Vranov rozprávali aj na Mestskej rade. Samozrejme, nič nie je zadarmo a aj ponuka tejto firmy spočíva v tom, že teda je tam sú navrhnuté podmienky, za ktorých je ochotná firma robiť. Chcel by som povedať asi toľko. V uplynulom období mesto Vranov spolupracovalo s jednou firmou, o ktorej sme sa tu rozprávali. Neboli sme spokojní s výsledkami firmy, ktorá robila tak podobnú činnosť a ten systém bol iný.
systém bol málo motivačný a aj výsledky neboli také, s ktorými sme boli spokojní. Podmienky, za ktorých môžeme spolupracovať s pánom Rotiersom, sú také, že hlavná časť odmeny za túto činnosť bude až po vytvorení pracovných miest v našom parku vo výške, o ktorej sme rozprávali, na úrovni do 550 eur za jedno pracovné miesto. A taktiež je tu návrh, aby sme poskytli aj odmenu, alebo teda poskytli finančnú čiastku na paušálne výdavky na túto činnosť, ale s tým, že 50% týchto paušálnych výdavkov v prípade, že nebudú zrealizované miesta do 3 rokov, je ochotný pán Rotiers a jeho firma vrátiť. Je to vecou jednania, vecou zmluvy. Nech sa páči, v rámci rozpravy pán poslanec Pribula. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, cení hostia. Ja využijem možnosť, inak ocením túto formu prezentácie. Chcem sa spýtať pána Rotiersa na jeho názor. Je vynikajúca myšlienka pre tento región nevyhnutnosť zamestnať ľudí a vytvoriť pracovné miesta v prázdnom priemyselnom parku. Len či to nebude naplňanie deravého súda. Deravého súda do takej miery, že tento priemyselný park, nebude to také jednoduché vysporiadať majetkové vzťahy. My sme postavili priemyselný park tak, ako máme, že aj prístupová cesta do priemyselného parku nie je vlastníctvom mesta. Čiže bojím sa, že poznajúc tieto podmienky, každý potenciálny investor sa otočí a odíde. Čiže budete niečo naplňať, ale z objektívnych príčin sa nebude dať naplniť. Čiže moja otázka smeruje k tomuto problému, ktorý je vážny podľa mňa. Keď sme robili Kechnec, alebo pripravili Kechnec priemyselný park, bol ani jeden kus majetok Kechnec. My sme museli vysporiadať okolo 880 majiteľov a to bol len za tý prvý 50 hektár, čo je v rámci Kechnec 330 hektárov. Nie, pretože vy máte trošku inak vybavené tento park. Tento park je sponzorovaný z EU fondov. To znamená, tento investor má len jeden možnosť, a to je prenajať tej pozemky za nejaké, ja myslím, ďalší 12 rokov, keď som dobre informovali. A ja predpokladám, dokedy tí 12 rokov išli ďalej, máme dosť čas vysporiadať niekoľko pozemky. Ja myslím, za nejaké rok môže byť odšleneme tí pozemky na úplne zádu časť park, aby tam nebol žiadna diskusia. Takže tak, aj keď máme teraz tento mesiac na základe našej spolupráce dve prví investori pripravení, musíme samozrejme ich informovať o tento terajšie stav, ale keď oni tiež vie, čo sme robili predtým, oni majú trošku viac ako musím to povedať, dôvera, budeme to riešiť spolu. Hej? Mesto, my aj investor a oni počítajú trošku na nás, aby sme tam nerobili žiadne chyby. Musíte vedieť jedna vec, naša firma za tých skôr 11 rokov teraz nerobí žiadne marketing, žiadne reklama v zahranici. My len dostaneme investori, boli bývalí investori, čo boli veľmi spokojné, cez veľvyslanci alebo cez banky. Zároveň som tiež belgický honorárny konzul pre Východ Slovensko a samozrejme nemôžem tu robiť žiadne hambo. A pre mňa je veľmi dôležité, aby sme mali úspech, pretože môj úspech je váš úspech, je náš úspech. Nech sa páči. No, na doplnenie môžem povedať, že v rámci tých jednaní jeden vlastník je vlastne pred priemyselným parkom a jeho pozemok zasahuje do tej prístupovej cesty.
podľa posledného jednania prejavil vôľu, že by bol ochotný odpredať pozemok. Samozrejme je to ešte vec ceny, vec jednania, ale možno, že ak by bol konkrétny investor, možno, že by sme naozaj jednali o odpredaji, lebo momentálne aj financií veľa nie je to taký problém, ktorý vyloženie musíme hneď riešiť, tak možno budeme jednať. Zatiaľ tie jednania, aj čo sa týka výmeny v rámci parku, sa vyvíjajú celkom pozitívne, aj tento vlastník celkom zatiaľ prejavil záujem, že by bol ochotný odpredať. Len on by chcel odpredať celý pozemok, nielen to pod cestou. Pretože pre neho je to zaujímavejší obchod, keď predá veľký pozemok. Uvidíme. Je to ešte vecou jednania, ale tak, ako si povedal, Igor, sú to vážne handicapy nášho parku. Pán Rotiers vie o tom, jednali sme o tom. Sú to veci, verím, že cez ktoré sa vieme preniesť. Pán poslanec Pidany, nech sa páči. Ja len sa spýtam, pán primátor, že si spomínal, že nejaké náhrady, samozrejme nejaká zmluva musí byť, ale tu sú nejaké paušálne mesačné náhrady plus, jak si spomínal, tých 550 eur potom za jedno pracovné miesto. To znie celkom logicky. Ale pýtam sa, či to budú nejaké fakturované veci za určité úkony urobené, preukázané. Vieme, že máme s týmto skúsenosti z minulého obdobia, trošku opačené. Alebo je to nejaká paušálna odmena mesačne, kde bude firma preukazovať určitý výkon prác v prospech toho priemyselného parku a tak ďalej a tak ďalej. Tak taký detail, aby sme vedeli, ako nastaviť. Nech sa páči, možno, že pán Rotiers povie. Nie sú tie detaily, je to dôležité, aby som to tiež vysvetlil. Keď začíname propagovať nejaký park, tam sú prvý deň náklady. To znamená, my to publikujeme v zahranici. Nie naša firma, ale táto lokalita. My samozrejme cestujeme tiež do seminári v zahranici, aby sme prezentovali tie viaceré možnosti. Na letisko v Košiciach panel, kde sú etablovaní priemyselní parkov a tak ďalej a tak ďalej. To nie sú veľmi lacné veci a pravdepodobne, ja myslím, môžeme tu byť veľmi otvorené. Keď sme robili Kechnec priemyselný park, som to robil veľmi spokojne a som bol veľmi šťastný, som to robil. Len na tento celý park naša firma veľmi málo zarobil. Musím povedať, ja som bol len začiatok naša firma. Nie som hovoril po slovensky ako dnesný dátum a veľa ľudia išli ten od prvý minút cez mojom chrbat a moja firma a vyrábali veľa viac, ako ja som robil. A na základe tento prax som povedal, nikdy budem začínať žiadny priemyselný park ďalší urobiť bez nejaké minimálna suma, aby videli, tam sme my, žiadna exkluzivita samozrejme, ale keď niečo začíname, chceme to tiež pekne skončiť. A to sa nedá len dať na zmluva, to musíte tiež veriť jedna strana na druhá. A toto je najviac, prečo my hovoríme o ten začiatok, kde samozrejme my vrátime polovice, keď nebudeme úspešní. Ale ako som vám povedal, nechcem byť neúspešný. Neviem, či ste už konkrétne niečo jednajú, ako nás to aj poslancov určite bude zaujímať. Takže, čo to je tá polovica? Aký je režim nastavenia určitých platieb? Však to sú konkrétne veci, ktoré predpokladám, že v zmluve budú uvedené. My ako, viete, že všetci máme obrovský záujem, že by tu niekto v priemyselnom parku bol, len tieto veci by mali podliehať. Predpokladám, že nejaké konkrétne veci sa v blízkej budúcnosti dostanú aj na rokovanie mestského zastupiteľstva. Čiže neviem, čo dneska budeme schváľovať, keď tieto veci nepoznáme. Alebo či dneska len nejaký predbežný prísľub dáme ako mestské zastupiteľstvo. Takže predpokladám, že toto sú veci, ktoré sa v najbližšom období určite dozvieme, lebo je to nemálo dôležitá vec, ak som si povedal, že tých peňazí nie je veľa, možností máme obmedzené, ale chceme, samozrejme. Ďakujem. Áno. Na dnešnom zastupiteľstve by bolo dobré, ak máme záujem o takú spoluprácu, schváliť podmienky s tým, že konkrétnu zmluvu a konkrétne podmienky
doriešime s pánom Rotiersom a následne vám predložíme už potom konkrétnu zmluvu. Aby vlastne aj on vedel a jeho firma, že teda máme záujem rámcovo, aby sme dali súhlas na túto činnosť, aby sme povedali, že v takýchto dimenziách sa budeme pohybovať a konkrétnu zmluvu doriešime následne a následne vám predložíme. Pán poslanec Smolák, nech sa páči. Ja by som sa chcel pána Rotiersa spýtať, že hovorí tu, že boli by tu aj dvaja potenciálni investori, že či by nám mohol povedať, že keby aj boli, že alebo by všetko dopadlo dobre, že asi o koľko pracovných miest by sa jednalo, aspoň tak, či môže ako prezradiť alebo povedať, že koľko by asi mohlo tak byť vytvorených, nevytvorených, ale koľko by mohlo sa tak zamestnať, lebo my hovoríme o takýchto scenároch, nevieme, že či tam bude 10 ľudí, či 20. Hovoríme síce o podmienkach, ktoré musia byť, ale či môžete nám povedať aspoň dačo také k tomu? Tento, v rámci prezentácie vy ste videli ten prvý, čo sme dali v Kechnec, to bol naše najmenší investor. A hovorím o 50 do 300, 400 nových pracovných miest. My tiež nemáme záujem, aby tu začínal nejaká firma, čo bude zamestnať 10 ľudí. Toto nemá význam. Aj tak on nebude dostať žiadne štátny pomoc, pretože najviac dostanete štátny pomoc, keď otvoríte nový pracovný miest. A to je trošku ako garancie, ale hovorím zatiaľ tí dve dokopy nejaké 220 nových pracovných miest. Za obdobie kvôli štátny pomoc, oni musí plniť do 5 rokov, čo slúbili na investičný zámer na ministerstvo hospodárstva. Ďakujem. Pani poslankyňa Andrušová, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Pán Rotiers, ak dovolíte, ja som vás pozorne počúvala a mám to poznačené, že je v hre 40 zahraničných investorov, ktorí by mohli teoreticky vytvoriť tých 12 000 pracovných miest na Slovensku. A tie ste spomínali, že ste boli veľmi úspešní, čo sa týka priemyselného parku v Kechnici. Ja si dovolím konštatovať, že oproti tomu roku 2001 sa podmienky obsadzovania priemyselných parkov na Slovensku dosť skomplikovali a je čoraz väčší problém byť úspešný v obsadzovaní priemyselných parkov a pán starosta z Kechnice je taký malý slovenský hrdina, lebo bol priekopníkom. Tak ja sa chcem spýtať, či ste už nejaké kroky, čo sa týka našej lokality, robili nejaké prieskumy a hlavne, čo sa týka prieskumu trhu práce. To znamená kvalita pracovnej sily, kvalifikovanosť tejto pracovnej sily vo vzťahu k potenciálnym investorom, aby jednoducho tá činnosť bola v nejakej súhre. Hej, ten charakter činnosti investora a možnosti a kvalifikácia tých ľudí, ktorí vlastne by sa mohli zamestnať. Ďakujem. Je prvýkrát, keď som prišli vo Vranov, bol pred 10 mesiac. Dovtedy som dostal, a sme dostali ako firma, dosť informácie, ako sú možnosti, akí ľudia tu máte v škole a tak ďalej, a tak ďalej. Samozrejme, my tu nedáme nejaké chemická firma, pretože na toto nie ste tak pripravení. Áno. Vieme, čo môžeme a čo nemôžeme tu dať, len chcem vám odpozorniť, je pravda, samozrejme sú dosť veľa priemyselných parkov, viac ako boli potrebné otvoriť na Slovensko otvorené. Tí dôvody o tom nechcem teraz diskutovať, pretože viete veľmi dobre, niekedy viac bol dôvod spekulovať o pozemky, ako reálne vytvoriť pracovný miest. Ale u nás pracujeme naopak. My máme limitované priemyselné parky a keď máme také 4-5, my neviac ponúknujeme, pretože to je stratený čas aj pre investor, aj pre nás, aj pre mesto, obec. My máme jeden cieľ, ten chceme splniť. Na toto sme samozrejme tiež zaplatené. A toto je tá selektívna stránka, čo je pre investor tiež rýchlo vysvetlené. Stále, máte pravdu, stále skúšame, aby sme mali tých 4-5 priemyselných parkov dokopy celý spektrum investorí a ich
požiadavky plnené. To znamená, bude tam áno nejaké firma, čo môže mať ťažké priemysel alebo chemicky, ale za toto máme priestor evidované zatiaľ. Ďakujem. Pán poslanec Mulčan. Marek. Ďakujem za slovo, pán primátor, kolegyne, kolegovia. Ja len neviem, či bolo pánovi Rotierosovi vysvetlené, prečo je z našej strany s poslancov takáto opatrnosť, čo sa týka tých výdavkov prípadných, pretože predchádzajúci externý pracovník za sebou zanechal len pohľadávky, ale žiadnu prácu. A v čase, keď ozaj ten mestský rozpočet, alebo vôbec rozpočty všeobecne sú napnuté, tak ozaj každé euro je veľmi ťažko sa dáva. A v tejto situácii, keď musíme aj zvyšujeme dane našim obyvateľom, radi by sme, aby konečne bolo aj nejaké pozitívum v podobe vytvorených pracovných miest. Smutné je, že ten prívalý externý pracovník v podstate bol náš, ale alebo zo Slovenska. A kto obchodoval so zahraničím a vie, že musí teda prekladávať depozitné platby dopredu za tovar, ktorý nedostal. My osobne sme tiež takto svojím spôsobom obchodovali. Nikdy nebol problém. To musím teda povedať, že určitá tá obchodnícká čest, morálka je trošku inde, u nás a trošku iná zahraničí. Takže ja zatiaľ tie odpovedy, ktoré som od vás dal, ako počul, na usvedčili alebo presviečali o tom, že vaša snaha je úprimná. Neviem, zatiaľ som nevidel alebo nemal z toho nejaký zlý pocit. Ja dúfam, že budete úspešní. Na niektoré otázky už sa spýtala kolegyňa, alebo mňa práve zaujímal ten spektrum zloženia, lebo v podstate ten priemyselný park je blízko obytnej zóny, v podstate tam pripadá do úvahy len ľahký priemysel, prípadne nejaké montážne linky. A samozrejme potom ten management by sa mal uberať, aby tie obsadzovanie tých pracovníc boli ľudia z okresu, z blízkeho okolia. Ale to už ste v podstate odpovedal, takže ja za seba vám prajem, aby to vyšlo a pre našich občanov by to bolo plus. Keď nikto neriskuje, nič nevyhrá, no, tak asi toľko za sebe. Ďakujem. Ďakujem. Ak sa nikto momentálne nehlási do rozpravy, máme spracovaný návrh na uznesenie, pre teda, aby bolo zrejme pre všetkých, tá paušálna výška, za ktorú, alebo o ktorej je reč, je vo výške 20 000 eur. S tým, že je tam návrh v prípade neúspešnosti, že 50% týchto paušálnych prostriedkov by boli vrátené. A potom tá finálna čiastka by bola 550 eur za jedno pracovné miesto, s tým, že náš park a minimálny počet, ktorý potrebujeme naplniť, je 560 pracovných miest. Takže v tejto úrovni by sme jednali o uzatvorení zmluvy s firmou a teda s pánom Rotiersom. Konkrétne podmienky, tak ako som hovoril, by sme prejednali, následne by ste s tou zmluvou boli oboznámení, pretože nie je môjim záujmom ani záujmom pána Rotierca, že by existovali nejaké zmluvy, o ktorých nemáte možnosť vedieť, vidieť a poznať. Nech sa páči, pán poslanec Čačko. Ja som niekoľkokrát hovoril, že myslím si, že úloha je to nesmierne ťažká naplniť priemyselný park. A nechcem ani nejak urážať, ani sa dotknúť, ale stále si myslím, že takých pánov Rotiersov a pánov Litmanov by sme potrebovali asi mať viac, lebo ja stále ako nechcem byť skeptik, ale myslím si, že je to nenormálne náročná úloha a ja si myslím, že taký pracovný tím, vlastne ak vy nám ponúkate, by sme možno potrebovali mať 4, 5, 6. A k tomu paušálu z toho dôvodu si myslím, aby sme ani nedraždili nejak občanov našich. Možno, že také tie paušálne náhrady po skúsenostiach, ktoré máme s pánom Šrančíkom, možno by sa bolo treba snažiť vyzbierať medzi podnikateľmi, medzi firmami, ktoré pre mesto niečo robia
a ktoré by nám možno trošku spätne mohli na také prispieť, aby to vlastne mestský rozpočet nezaťažilo, lebo pán Rotier, všetká úcta, ale proste myslím si, že takých tímov by sme mali mať my viac. Ja by som bol nesmierne šťastný. Priemyselný park je fakt moja srdcovka, lebo som podnikateľ v tomto meste a viem, že tu proste peniaze chýbajú a veľmi, veľmi ťažko sa tu žije. Čiže si myslím, že priemyselný park nielen by naše mesto veľmi silne rozveselil, ale by aj dodal mu taký možno trošku náboj, trošku viac úsmevu a ja budem vážne veľmi šťastný, keď sa on to podarí a budem veľmi držať palce. Ďakujem pekne. Samozrejme, taký skupina budeme potrebovať, pretože samozrejme my sme nie tu každý deň v ráno. Máme sídlo v Košiciach na hlavnú, ale spolupráca určite medzi firmy bude, pretože keď robíte nejaký priemyselný park, tam automaticky bude potrebovať dodavateľi, subdodavateľi aj na služby, aj na stavby a tak ďalej a tak ďalej. Ja myslím, celý región bude za to prispievať. Len ako som informoval v začiatok, ja nepoznám tento bývalý prípad, čo tu bol, ale keď som dobre informovaný, bol to 5 krát na skoncom, keď robím jedna firma proti tá druhá. Bol to zatiaľ teoretické, keď pozerám na moje zmluva, bol to 5 krát drahšie nakoniec, ako my maximálne môžeme byť drahé pre mesto. Hej. Bol to nejaké 50 000 eur, tu hovoríme o 10 000 eur na skoncu, keď nesplníme naše kritérie. Ako som povedal, ja teraz, odvorene povedané, ja nemusím nikto na Slovensku nepoprosiť, aby chcel moje investory. Ťaha mi obci, Humene, Kežmarok, Poprad a tak ďalej a tak ďalej. Musím povedať tiež jedna vec. Mám tu nejaké šťahy, priateľi mám tu a mám tu tiež jedna rodina, čo tu je učiteľka v škole. A samozrejme je to pre mňa ďalší dôvod, aby som sa pripojil trošku viac vo Vranov, ale je to tak teraz. Máme obrovský potenciál investorí a máme trošku ten luxus, môžeme ich ukázať, čo ukážeme. A nebudeme ukázať, čo nechceme, aby sme ukázali. Tak to funguje teraz. Keď Sario to robí teraz 20 rokov, perfektne, tam ide investor, kde oni majú nejaké vzťahy alebo tak ďalej, ja myslím, od transparentnosť, od naše firma, môžeme my tiež vyberať lokalite, kde máme tí najlepšie vzťahy a tí najlepšie podmienky. Rozdiel je, my sme za to veľmi transparentné a niekedy tie orgány iné ako my sú za to trošku inak. Ale určite spolupráce bude. Ďakujem. Ja myslím, aj viem, čo chcel pán poslanec Čačko povedať. Chcel povedať aj o tom, že budeme mať spoluprácu s vami, ale cez to všetko aj my budeme pracovať na tom, ak by sa nám podarilo niekoho zohnať, respektíve ak by iná firma nám sprostredkovala, aby teda sme vás informovali, aby sme vedeli, aby sme proste nebudeme sa spoliehať len na vás, samozrejme. Dávame veľkú nádej do tejto spolupráce, ale ak bude možné, budeme spolupracovať aj s inými, budeme informovať vás o tom, že ste vedeli, lebo ten, no, naozaj je tu ten tlak na nás. Bude veľký. To dôležité, pretože keď máte teraz len tí prvý 4 hektár evidované na váš majetok alebo na majetok pevne ľudia, čo chcú to predať, alebo musíme o tom byť informované, aby sme neponúkli potom tie isté pozemky dvakrát. Hej. To samozrejme je veľmi logické. Áno. Pán poslanec Pidaný, nech sa páči. Presne som sa chcel spýtať, ale ty si už predtým, jak som sa spýtal, odpovedal na tú otázku, aby nezískala táto firma nejakú exkluzivitu a tým pádom zmluvu, no a tým pádom, keď sa vám budú také možnosti, či už do štátu a tak ďalej ponúkané, že bude mať zablokovaný priemyselný park, čiže to je, tým si to vysvetlil, ale ešte chcem tej zmluve. Povedal si vám primátor, že nám ju ukážeš, či nám ju ukážeš podpísanú už? No ide o to, lebo ja som mal na mysli nejak
tá ratifikácia, že je prebehla, alebo aspoň tak poviem, Jano, aby sme nemuseli zvolávať zastupiteľstvo. Že možno bolo vhodné, kto má záujem, aby mestský úrad, keď bude mať pripravenú zmluvu na podpis a dohodnutú s touto firmou, kľudne jedna SMS-ka to spraví, že máme návrh tejto zmluvy vo svojich skránkach. Ak to má záujem a chcel by pripomienkovať, hej, nech si to preštuduje, prečíta a prípadne príde na mestský úrad a niečo si individuálne pozisťuje, prípadne sa pokúsi niečo tu doplniť, odkonfrontovať a tak ďalej a tak ďalej. Hej, aby sme kvôli tomu nemuseli zvolávať zastupiteľstvo, ale aby dostupnosť tejto zmluvy poslancom bola a dať nejaký týždňový limit na to, aby si každý mohol naštudovať, prípadne niečo pripomienkovať a tak ďalej. Aj písomnou formou, to je jedno, alebo ústne, ale aby sme túto možnosť mali. Dobre? Ďakujem. Dobre, myslím, ďakujem, že toto nie je problém. Po prípade, kto má záujem, môžeme sa k tomu stretnúť s poslancov, môžeme urobiť takú komisiu, ktorá prejdeme si ten text zmluvy a ešte pred podpisom dohodneme. S faktickou pán poslanec Marek Molčan. My sme zbytočne papierovali, myslím, že každý má mail. Tak sa to pošle do mailu 3 dní, prečíta si to v kľude doma, nemusí na schránku a time is money. Takže dobre, skôr. Keď bude návrh zmluvy, dáme. Pani poslankyňa Ondrušová, nech sa páči. Jak dovolíte, ja budem veľmi stručná. Ja chcem len dať do pozornosti, že v podstate toto prebieha celkom ináč, ako máme tie negatívne skúsenosti. Hej. Toto je verejná prezentácia. Je to konkrétny človek, ktorý sa postavil a vlastne slúbil verejne určité záležitosti a myslím, že taký verejný prísľub zavezuje oveľa viac ako zmluva, hoci ja nie som proti tomu, aby sme ju mali k dispozícii a prípadne ešte aj svoj pohľad vniesli. Asi myslím, že mesto Vranov v situácii, v akej sa nachádza, čo sa týka priemyselného parku, veľmi nemá na výber a mňa to teší, že je tu aspoň šanca obsadiť. Ďakujem. Ďakujem. Týmto by som ukončil túto rozpravu. Pán poslanec Lukič, nevšimol som si, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja už len na dokreslenie vážnosti situácie by som poprosil, keby ste nám takto z mestského úradu vedel povedať, čo v prípade, ak sa tá zmluva o tom priemyselnom parku nenaplní, čo mestu hrozí? Nejaká finančná sankcia, nejaké peniaze vrátiť? Že toto by som rád počul, akú čiastku by to predstavovalo. V prípade, ak nesplníme podmienky voči Sariu, Sario určite bude požadovať prostriedky, ktoré sme získali na výstavbu tohto priemyselného parku. Tie prostriedky boli približne na úrovni 117 miliónov korun v korunách. Takže je to naozaj vážny moment, ktorý by mohol pre mesto znamenať vážne problémy. Samozrejme, budeme jednať aj so Sariom o tom, aby nám predlžili ten termín, respektíve si myslím, že ak by sa nám darilo čiastočne naplňať tento park, aj Sario možno bude zhovievavejšie voči nám a tú lehotu nám bude do určitej miery tolerovať, pretože samozrejme tá situácia, tak ako tu bolo povedané, je celkom iná, ako bola pred niekoľkými rokmi. Aj tých parkov pribudlo, konkurencia samotných parkov medzi sebou na Slovensku je pomerne veľká a v súvislosti s krízou záujem o investovanie je ďaleko menší, ako bol niekedy. Nech sa páči, pán poslanec Strmeň. Myslím si, že táto ponuka, ktorá tu je zo strany tejto firmy, je veľmi seriózna. Na druhej strane mesto veľa možností iných nemá. Času tiež veľa nemáme na to, aby sme ten priemyselný park naplnili. Chcel by som poukázať možno na to, čo pri zmluve s Bukozou, keď sme predávali tepelné hospodárstvo, na čo sme zabudli, a to je majetkové vysporiadanie tých zbytkov alebo tej zbývajúcej časti, aby sme tomu venovali podstatne väčšiu pozornosť, aby nám toto neušlo. Ja viem, že na tom sa robí, ale považujem to za kľúčové. Popri tom teda, že budeme jednať s
terajšou firmou, teda, ktorá nám dala túto ponuku. Takže chcel som poukázať ešte na to majetkové vysporiadanie. Teda, treba urobiť všetko preto, teda, aby sa to vysporiadalo. Ďakujem. Chystám návrh uznesenia. Nech sa páči, poprosím návrhovú komisiu, aby sme prijali uznesenie. Uznesenie s tým, že následne návrh zmluvy v elektronickej podobe bude vám predložený ešte pred jej podpisom na pripomienkovanie. Mestské zastupiteľstvo poveruje primátora mesta Vranov na Topľov dojednať paušálnu odmenu za činnosti spojené s vyhľadávaním investorov do priemyselného parku Ferovo a odmenu za každé vytvorené pracovné miesto v priemyselnom parku Ferovo. Paušálnu odmenu zmluvne dojednať maximálne do výšky 20 000 eur a odmenu za každé vytvorené pracovné miesto najviac do počtu vytvorených miest 560, maximálne do výšky 550 eur. Zmluvne dojednať podmienky vrátenia 50% paušálnych nákladov v prípade, ak dojde ku skončeniu zmluvného vzťahu pred dojednanou dobou trvania zmluvy a v prípade, ak dohodnutom termíne nedôjde k vytvoreniu stanoveného počtu pracovných miest. Návrh zmluvy bude predložený poslancom v elektronickej podobe. Bol tam názov firmy. Moment. Názov firmy je Eastern Investment EIC. EIC. EIC SRO. Takže poprosím, kto je za toto uznesenie? Za 17, proti nikto sa nezdržal. Tento návrh bol schválený. Ďakujem.